Dobre, ahoj Vicky, ja ťa vítam na tomto koučovacom sedení, ktoré bude trvať zhruba 30-40 minút a chcela by som sa opýtať, s akou témou dnes prichádzaš. Ahoj Mati, prichádzam s témou, ako keby som zastavila na mieste, že chcela by som mať svoje vzdelávacie centrum, ale neviem sa pohnúť, že stále mám ako keby také obavy ísť dopredu. A čo by si chcela mať na konci tohto nášho sedenia? Práve neviem, že takú istotu, alebo aspoň nejaký krok, čo mám urobiť ako prvé. Čiže hľadaš nejaké kroky, ak tomu dobre rozumiem, ktoré by si mohla urobiť, aby si sa posunula bližšie k tomu vzdelávaciemu centru, ktoré si chceš otvoriť. Dobre, Vicky, a ako to máš teraz? Teraz to mám tak, že to mám naplánované v hlave, mám aj urobené rôzne ako keby vzdelávacie aktivity, aj viem, ktorým smerom sa chcem uberať. Len takto to mám, že viem akože ktorým smerom sa chcem uberať, mám aj čo to popísané a uložené, že mám vytvorené nejaké súbory a viem, čomu by som sa presne chcela venovať. Presne ma bavia aj také tie interaktívne zážitkové vzdelávania, ale aj také napríklad, že len ochutnávky pre ľudí, že aby si okúsili, že potom by si prišli na nejaký väčší workshop a tak. Takže toto mám momentálne teraz. A čo je v tom pláne, ktorý máš v hlave? V tom pláne, ktorý mám v hlave, je v rámci vzdelávania je to, že aby za mnou ľudia chodili, aj firmy, ale aj jednotlivci, aby vlastne sa chceli vzdelávať, plus je tam nejaké aktivity, ktoré by som chcela robiť, ktoré sú moje know-how a nechcem ich hovoriť na hlas, ale mám tam ako keby, že zážitkové proste aj také pobyty. Vieš, že mám tam presne rozpísané od pobytov až po jednodňovky alebo nejaké dvojdňovky alebo až možno aj týždňovky, že proste, nie týždňovka, len aby si nepredstavila, že celý týždeň idú akože v kúse, ale že je to ako keby, že nejak 100 hodinovka alebo takto nazvať, vieš, že mám tam akože rozkuskované, že niektoré takéto veci. Plus by som tam chcela mať aj nejaké konzultácie a nejaký coaching. Tak to je v tom pláne. Taký podnikateľský plán by som to nazvala. A na ktorú z týchto činností, ktoré si vymenovala, by si sa chcela zamerať ako na prvú? Coaching a konzultácie, ale ja sa neviem ani rozhýbať s tým coachingom, lebo ja mám pocit, že som zasekaná strašne robotov. Že aj, nemyslím si, že mám zlý time management, ale mám skôr pocit, že sa mi nechce. Že mám taký standby mód, že akože že vedome naschvál som zastavená na jednom bode a aj by som išla, ale sa mi nechce. Že proste neviem to opísať, že je to také, že musím to, ja aj teraz tie úlohy, čo máme v PowerCoachi, v moduli 3, tak viem, že ich musím urobiť, ale ani sa mi nechce, lebo neviem proste, nie, že by som to nechcela dokončiť, ale proste neviem, neviem. A čo by ti mohlo pomôcť vzbudiť takú motiváciu v tebe samej? Vieš čo, akože veľmi mi budíte motiváciu ty a Ami. Že keď vidím, že Ami, že keď ide si robiť úlohy a že si píšeme, že aj ten coaching, aj ty, že sa budeme coachovať navzájom a že viem, že proste nie som v tom sama, že ma ako keby tak držíte v rámci tých úloh, napríklad ten záujem, ale vieš, že ja neviem, že čo by vedelo práve momentálne teraz vzbudiť vo mne záujem, lebo fakt neviem, lebo som sa aj nad tým zamýšľala, že čo môže byť, že čo vzbudí vo mne záujem, že ma zase tak naštartuje, ale nemám to, neviem. A spomenula si, že sa cítiš zahltená. Je niečo, čo by si mohla urobiť inak, alebo niečo zmeniť, aby tento pocit sa u teba zmenil? Keď
Veľmi rozmýšľam, ja veľmi overthinkujem, alebo jak to povedať po slovensky, akože veľmi strašne mi ide, v hlave mi strašne ide, veľmi veľa premýšľam po konsolidácii s figurkami, konštelácii s figurkami mi nevie vypnúť hlava a akože ide mi strašne bomby. Ja by som potrebovala asi, aby sa mi na chvíľu zastavila hlava. Ale asi ja viem, že jak sa mi zastaví hlava. Bože, ty si dobrá. Teraz chvíľu som mala obdobie, kedy som nechodila 3 až 4 krát do týždňa cvičiť, že som bola len raz alebo dvakrát, lebo som si zranila prsty trocha. Už viem aj hýbať trocha. A dosť to boli, keď cvičím s tými prstami a veľa roboty som mala a nechcel sa mi ráno stávať, lebo som išla neskoro spať. Takže asi by som potrebovala zase začať na môj režim nabehnúť. Že toto asi by mi pomohlo zastaviť tú hlavu. A čo preto môžeš urobiť, aby si sa nejak rozbehla v tom cvičení, ktoré by ťa podporilo aj v tých ďalších aktivitách? Tak prinesem tú prvú tému. Nemohla by som asi... Neprinesem tú prvú tému. Nemohla by som asi bdieť po nociach na telefóne a nemala by som sa si vypisovať. Lenže mne sa páči byť momentálne niekde virtuálne inom svete s inou osobou. Takže nechcem sa vzdať toho, ale potrebujem nabehnúť na režim cvičenia. A akú zmenu si ochotná ty preto urobiť? Urobím to 50-50, že nebudem ponocovať úplne, že do 2:00 rána, 1:00, 2:00, ale že skúsim proste o polnoci už byť v posteli a nepojem na 6:00 presne, nezobudím sa o 5:20, ale proste budem sa budiť o 6:00 a pojem na 6:30 do posílky a skončím na 7:30 a pojem trocha neskôr do práce, lebo mi to umožňuje byť flexibilná v tomto príchode do práce. Takže že vlastne si natiahnem ako keby tú hodinu vstávania. Vieš, že urobím taký kompromis 50-50, že nebudem dlho hore a že si fakt dobrá. Nebudem dlho hore, alebo budem, ale nebudem až tak dlho a pôjdem neskôr o polhoďku, o hoďku ako keby do tej posilky. A skúsim to takto nejako vykoumať, že by mi to mohlo pomôcť, pretože môj prvý coaching, čo bol, tak to bolo, že akože na váhu, že som chcela trocha schudnúť, lebo som prasiatko pre mňa. A dosť mi to pomohlo si akože nastaviť ten režim a ja musím si nahlas, takto ako tu teraz koučujeme, musím si ako keby nahlas povedať, že sa to dá. No keď ja si to len v hlave hovorím, tak sa mi to niekde stráca v myšlienkach, takže nahlas. Takto to urobím, toto je dobrý nápad. Ďakujem ti. Čiže dopraješ si hoďku večer a hoďku ráno navyše na odpočínok a čo ti to teda presne prinesie? Prinesie mi to asi zastabilizovanie myšlienok. Prinesie mi to taký fyzickú únavu a tým pádom v hlave budem cítiť väčší poriadok a pokoj. A ako to teda súvisí s tým, že by si sa vedela nejakým spôsobom potom posunúť bližšie k tomu tvojmu cieľu? Ja sa asi ale bojím posúvať bližšie k cieľu. Lebo sa bojím pustiť sa istoty. Čím je pre teba tá istota? Moja práca na trvalý pracovný pomer. Ja sa bojím vlastne púšťať vôbec všeobecných životných istôt. Ja niekde zostávam, aj keď proste je to toxické pre mňa, lebo je to moja istota.
A viem, že možno keď zavriem jedny dvere a otvorím tie druhé, tak nemusí to byť lepšie, alebo je to vždy iné. Že mám na výber. A proste, čím to bude bližšie, keď začnem zase mať režim, tak začnem mať takú istotu, že ten krok viem možno urobiť dopredu aj bez toho, aby som sa bála. Že nemusím akože hneď odísť z práce, lebo ja dávam také sľuby vernosti. Ja som teraz slúbila mojej šéfke, že zostajem ešte minimálne 3-4 mesiace, lebo potrebuje pomôcť a odchádza nám kolegyňa. Ale pre mňa je to lepšie, že som dala, lebo je to zase tá moja istota, ale začnem si viacej rozhadzovať tie veci. Moja sestra ma tlačí do marketingu, nafotí nejaké fotky, takže dám priestor aj mojej sestre, aby sme urobili aj tento krok, robili Instagram a podobne, že vytvorili už ako keby takéto zázemie, takže asi dosť mi to pomôže, keď sa zastabilizujem v takých tých mojom, že nebudem mať také tie myšlienky veľmi ako keby veľa, že vieš, že to viem zastabilizovať a presne to zastabilizujem, že pôjdem si zase ten režim svoj. Ja by som ti chcela, Viki, navrhnúť pozrieť sa cez myšlienkovú mapu, čo je v podstate taká koučovacia metóda na vlastne túto tvoju tému. Aké slovičko by si napísala na začiatok myšlienkovej mapy? Cieľ. Takže poznač si, prosím ťa, aj ty svoj cieľ. Prepáč sekundičku, si vyťahnem papier. Čiže chceš tam mať napísané slovičko cieľ alebo vzdelávacie centrum, čo je cieľom? Cieľ. Dobre. Lebo vzdelávacie centrum je jedno z mojich cieľov a vzdelávacie centrum sa spája s tým, že je to cieľ. Takže no, akože teraz mi také veci napadajú k tomu cieľu, že teraz budeš počuť. Dobre, tak som zvedavá, čo ti práve teraz ide hlavou v súvislosti s tým slovičkom cieľ, tak poprosím ťa, hovor to aj mne nahlas, aby som si to mohla označiť. Čiže cieľ istota. Čo ďalšie? Rovnováha. Rovnováha. Zabezpečenie. Máš tam ešte niečo ďalšie, Viki? Plniť si sny. Byť sama sebou. Úspech. Šťastie. Počujem, porozmýšľam, ešte mi tam neviem to dať že do slova, akože by to nebola veta, ale ja na to prídem. Ako sa povie zázemie. Zázemie. Je ešte niečo ďalšie, čo ti napadá v súvislosti s tým cieľom? Teraz nie. Dobre, takže máš tu byť sama sebou, istota, úspech, rovnováha, šťastie, zabezpečenie, zázemie a plniť si sny. Ktoré z týchto slovných spojení by si chcela ďalej rozvíjať? Alebo slovičok? Asi plniť si sny. Tak si ho prosím zakrúžkuj. A povedz mi prosím, čo ti ide hlavou v súvislosti s plnením svojich snov. Šťastie. Nádej.
Cesta. Fantázia. Ilúzie. Ale také tie dobré, nie zlé. Že máš zbytočné ilúzie, ale že akože je to, že tá ilúzia sa v tom akože plnení sní, že premení na realitu. A tým pádom aj realita. OK. Je tam ešte niečo ďalšie v súvislosti so snami? Čo ti ide hlavou? Teraz nie. Takže máš tam šťastie, nádej, cesta, fantázia, ilúzie a realita. Ktoré z tých slovíčok by si ešte ďalej rozvila? Cesta. Cesta. A čo ti ide v hlave v súvislosti s cestou? Mantinely. Betón. Prosím, pardon? Betón. To mi ide v hlave, že betón s cestou. Takže napíšeme aj betón? No jasné, mapa. Mapa. Smerovanie. Pomoc. Je to všetko v súvislosti s cestou? Áno, a keby si mala z týchto slovičok mantinely, pomoc, betón, mapa a smerovanie vybrať jedno, ktoré by to bolo? Pomoc. Pomoc. S čím sa ti spája tá pomoc? Kamaráti. Láska. Normálne taká ruka, vieš, že pomocná ruka. Že keď mám betón, tak dám aj pomocnú ruku. Pomocná ruka. Je tam niečo ďalšie? Nechcem to zavrieť, lebo mám pocit, že tam je stále niečo, ešte mi tam ide v hlave, takže kamaráti, láska, pomocná ruka. Tam mám aj, že žiadosť. A rodina. Je tam ešte nejaká myšlienka v súvislosti s pomocou, ktorá ti ide? S pomocou nie. Nie, dobre. Čiže máš rodinu, kamaráti, láska, pomocná ruka a žiadosť. Ktoré z týchto slovičok by si vybrala? Mne sa páči láska. Ale s láskou sa mi nespája žiadne slovo momentálne teraz. Dobre, a keď sa pozrieš na tú svoju myšlienkovú mapu a na tie slovička, ktoré si rozvíjala, teda krúžkovala a pokúsiš sa ju nejakým spôsobom navnímať, cieľ, plniť sny, cesta, pomoc, láska. Čo ti ide v hlave? Že v živote, aby si sa dostala do svojho cieľa, potrebuješ o niečom snívať a plniť si sny. A že je to určite dlhá cesta ešte predo mnou. A nemám odmietať pomoc, ktorú mi chcú ľudia dať. Som veľký samotár, aj keď sa to tak nezdá. A keď sa mi niečo stane, tak to riešim sama pre seba v sebe. A mám okolo seba veľmi dobrých ľudí. A myslím, že asi by som mala zastať ten maratón, ktorý idem sama a požiadať o pomoc, pretože myslím, že asi mi pomôžu aj ľudia a nemusím sa báť pri tom
tom svojom vzdelávacom nejakom centre, že zostanem sama a že naozaj padnem ako keby na ústa. Takže toto mi ide pri tej myšlienkovej mape. A normálne mám takú chuť plakať teraz toho, ale no sa mi nestáva. Takže ja toľko ti chcem povedať, že mám takú wow emóciu, že mám pocit, že sa asi rozplačem, takže prepáč. Vôbec sa mi nemusíš ospravedlňovať. Ja som sa aj chcela opýtať na tie začervenané oči, že prečo sa to deje práve teraz, že čo cítiš? Cítim, že asi nie som sama a že nemôžem ako keby... Mala by som tú masku toho, preto som taká priateľská, lebo sa chcem kamarátiť s ľuďmi, mať veľa kamarátov, ale ja sa bojím ako keby spolahnúť sa na druhého a bojím sa o druhých opierať. Lebo som bola tak vychovaná, že pokiaľ si nerobím sama, tak nemám. A práve tá myšlienková mapa mi ukázala, že presne tá láska a tá pomoc, aj keď sa mi tá láska s ničím nespojila, že ľudia, ktorí ma majú radi, tak mi vedia pomôcť. A ja tým, že nemám veľké očakávania, až skoro žiadne očakávania, nikdy do ničoho nejdem s očakávaniami, tak viem, že každá maličkosť pre mňa je brutálne, že wowky, zážitok a brutálny efekt to má pre mňa. Takže viem, že mi vedie akože pomôcť vo všetkom. A akože brutálne mi pomáha aj toto, že máme spolu. Lebo je to taká terapia, by som to nazvala, že uvoľnila sa mi emócia, ktorú ja som veľmi dlho si túto emóciu takú, ja ju neviem ani opísať, že je to taká úlava, je to taká radosť, úlava, také ako keď ti padne kameň zo srdca, že prídeš na ten otáznik, že máš v hlave nejaký otáznik a že sa ti to tam len točí a nevieš, čo je to ten otáznik a že proste prídeš, že nie som sama na tej mojej ceste smerovania a že mám, že okolo sa a to je proste povedať to nahlas je veľká úľava pre mňa a toto je to, čo mi ide tá emócia teraz tá hlava. Neviem ho presne pomenovať, takže toto. Viki, spomenula si, že je dôležité, aby si požiadala nejakých svojich blízkych ľudí o pomoc a tým pádom by aj dosiahnutie toho tvojho cieľa mohlo byť ľahšie. V čom by ti mohli pomôcť? No, asi na začiatok v tom, že sú tam pre mňa. Uistiť ma, že naozaj, keby padnem, tak som tam a držím ťa. Ale takéto fyzické, že ja sa veľmi bojím o svoje nápady, aj keď nie sú originál, lebo viem, že to už proste existuje, ale ja sa bojím, že ma zase niekto okradne o moje nápady a nechcem nadávať hrešia, že ma preští, lebo veľa ľudí so mnou v živote akože vykašľalo, nechcem nadávať tak a neverím veľa ľuďom a proste nechcem nazdielavať nejaké nápady, aj tohto sa bojím, ale viem, že to musím urobiť, aby mi niekto ako keby povedal svoj názor. A preto toto bude ten prvý krok, ktorý keď ukážem sestre, pretože keby ukážem mojej žene niečo, tak ju to nezaujíma a pošlo ma s tým do prdky. Takže to ukážem sestre a viem, že sestra ma neokradne o to a ukážem to mojim kamkám, čo máme vytetované 3 osmičky. Takže, lebo 8 rokov je medzi nami rozdiel, aby som tie 3 osmičky vysvetlila, lebo si myslia, že som nejaký fašista. Už som počula tento názor, takže som stredná osmička a ostatné sú tie bočné. Takže iba k rýchle vysvetleniu osmičiek. Takže im to poukazujem a budem počúvať ich názory viac, ako keby nie viac, ale budem počúvať ich názory, že nazdielam s nimi veci. Čiže máš pocit, že tie rozhovory s tebe blízkymi ľuďmi by mohli byť takým prvým krokom
k priblíženiu sa k tvojmu cieľu? Áno, pretože budem vedieť, že či je to aj za nich aspoň nejak neutrálnej emócii, alebo že či tam treba niečo vylepšiť, alebo je to na pochopenie a možno sa nájde nejaká rola v tom, ktorej by mi mohli pomôcť a mohli by sa aj chytiť. Čiže ako prvý krok by sme mohli mať, alebo teda ty by si mohla mať tie rozhovory s tebe blízkymi ľuďmi a aké ďalšie kroky by si mohla podniknúť v tom, aby si sa priblížila k svojmu cieľu? Ďalšie kroky tú stránku, asi Instagramovú, urobiť tie fotky s mojou segrou, poriešiť a začať aktívnejšie hľadať klientov a aktívnejšie hľadať také miestečka, kde sa môžem ako keby ukázať, že napríklad ako vzdelávač alebo ako coach, že za niečo stojím. Tomu som napríklad Grow Up mali také, že ľudskosť 5.0 a tam mali také polhodinové ochutnávky. Každý lektor tam mal, takže možno niečo takéto vyhľadať, možno niečo podcastového charakteru, že veľa akože nápadov môžem, ako sa posuniem ďalej, že môžem si to spísať ako keby na papier a to môžu byť ďalšie ako keby kroky, len teraz by som si nevedela povedať, že čo bude ten krok číslo 2, lebo mi práve začalo ako keby znova inak šrotovať tá hlava a že mi začínajú vyskakovať tie veci v hlave, že čo môžem, čo nemôžem, ako sa to dá, ako sa to nedá, vieš, že... Viki, teraz sme asi v poslednej tretine nášho koučovacieho rozhovoru a ja by som sa chcela opýtať, ako to teraz ty vnímaš, akým spôsobom si sa posunula, alebo či vôbec v súvislosti s dosiahnutím tvojho cieľa. No vnímam to teraz... Vnímam to tak, že veľmi mi padol kameň zo srdca alebo z dušičky, teraz neviem, ako to hovorí sa. A bližšie som k cieľu asi o 100 míl dopredu som skočila. Keď mám 100 milové tie boty, alebo 7 milové boty, tak urobila som jeden veľký skok a proste tie všetky strašiaky, ktoré som mala v hlave, mi ako keby, vieš, že keď fúkneš a prach na knihe je, takže to takto odfúklo, že stále je tam ten prach ešte, ale že už tam nie je taká veľká ako keby hrubá vrstva, že dá sa to preč. A že uvedomila som si, že nesmiem byť tak tvrdohlava a musím pustiť k sebe viacej ľudí. Urobíš to, že k sebe pustíš tých ľudí? Bude to veľmi ťažké. Ale začnem asi u sestry, tej verím najviac, ale neverím jej na 100%. A potom pustím k sebe svoje tekámky a potom ešte pustím aj teba k sebe, takže sa priprav na bombarding. Toto shoot booming, či ak sa to volá, či oni už neviem po anglicky. To dneska som mala angličtinu. Ale hej, priprav sa aj na to, že aj teba budem obťažovať. Nie ako kouča. Takže ako nestranného pozorovateľa. Ty si, Viki, spomenula aj dôveru. Čo by ti mohlo pomôcť budovať si takú väčšiu dôveru v ľudí? Ja mám veľmi, veľmi veľké traumy z detstva. A ja na tom už pracujem veľmi dlho. A ja verím v dobrotu ľudí ešte stále a kým som nezačala chodiť na kouča, kým Silvia nepovedala, že existujú aj zlí ľudia. Ale ja som taký neveriaci Tomáš, že ja si veľa overujem dôveru kamarátov alebo známych alebo blízkych, že zdôverím sa im a čakám, či niekto sa ma opýta iný na tú tému, s ktorou som sa zdôverovala práve tomu človeku. Ja viem, že sa to nerobí a viem, že ten človek, keď na to príde, tak sa musí cítiť zle, že mu hádžem ako keby také dymovnice.
ale bohužiaľ mám to akože normálne, že mi to pramení z detstva, z traumy nejakej, akože o ktorej viem aj všetko, že dôvera vo ľuďoch. Ja sa tvárim na prvý pohľad, že všetko je OK a tak ďalej, ale takto, akože aj tú dôveru si v tejto veci vybudujem tým, že neukážem komplet všetko na 100%, ale ukážem niečo a budem pozerať na tie reakcie, ale stále tá moja paranoja tam bude. Čo sa týka traumy, s tou ti bohužiaľ ako coach pomôcť neviem, to je na iného terapeuta, ale teda sama si povedala, že nejaký ďalší krok, druhý nevieš si určiť, ktorý by to bol, čiže prvým krokom budú tie rozhovory s ľuďmi tebe blízkymi. Vedela by si to nejak naplánovať v nejakej blízkej dobe, v horizonte týždňa? No zajtra idem so sestrou na obed. Takže zajtra so sestrou na obede jej vytiahnem nejaké A4 a bude čítať a zase to bude umastnené, jak sa vraví. Ale akože nemám byť čo umastnené, ale hej, nazdielam jej do mailu nejaké veci. Ona mi už aj pred mesiacom hovorila, že nech jej pošlem, ale ja že áno, pošlem ti a tvárim sa, že proste to nemám. Lebo akože sa bojím toho jej to poslať, ale urobím to tak zajtra, že zajtra je normálne, keď príde na obed, tak jej to pošlem, že nech sa pozrie. Ešte predtým, ako príde na obed, môže si to pozrieť a nechám to na nej, či si to pozrie predtým alebo potom, ale poviem jej, že má nie na 100% nazdieľané všetky veci. A tým začnem asi. A keď sestra akože povie, že OK, tak to nazdielam babám, Terke a Majke a potom tebe. Takže som pripravila, že ti niečo príde na mail. Tak, chcela by som to akože aj Ami, ale ona má dosť veľa roboty. Takže ju nechcem akože zahlcovať, ale viem, že aj Ami je otvorená každému môjmu crazy nápadu a ona je brutálny podporovateľ, akože vďaka za vás, aj vy ste obidve brutálne podporovateľky. Takže tak, ale mám ťa na dráte, tak hovorím, že aj tebe to pošlem teda. Ďakujem za dôveru. Ja by som sa, Vicky, chcela na záver tohto coachingu opýtať, že či si spokojná s tým, na čo si teda sama prišla a či tento prvý krok, ktorý chceš zajtra urobiť a stretnúť sa so svojou sestrou a predostrieť jej svoje návrhy, že či je to na teraz pre teba dostatočné riešenie, ku ktorému si sa chcela dneska dopracovať? Pre mňa je už dostatočné riešenie bolo aj pri tej myšlienkovej mape, kedy mi zrazu sa uvoľnilo niečo a nastavenie si a nahlas povedanie svojho nejakého režimu a bez tohto coachingu by som sa so sestrou bavila len o psoch a o nejakých iných veciach, takže dostatočne dosť je to veľký krok. Mám ten 7-milový skok, takže že brutálne som bližšie k tomu cieľu, lebo je to už ako keby realizácia niečoho. Veľmi sa teším, Vicky, že si sa takýmto skokom pohla k svojmu cieľu. A chcela by som ti teda poďakovať za toto koučovacie sedenie a pre istotu by som sa ešte chcela na záver opýtať, či si v poriadku s tým, že tento záznam odošlem ako domácu úlohu našej mentorke Silvii. Čože? To bude počuť si usrandujem, jasné. Úplná pohoda, jasné. Ja som s tým úplne OK, však sme sa aj predtým rozprávali o tom, že si to nahrával, neviem, či to bolo už zapnuté, či som to zapla ešte predtým, ako sme sa dohodli, takže som s tým úplne v pohodičke. Pokiaľ to potrebuješ, tak nemám problém. Ďakujem ti veľmi pekne, Vicky, a prajem pekný večer. Ďakujem, ja vypnem nahrávanie.